Ahoj! Vypočuj si krátky príbeh o pani Anne. Potom odpovedz na 3 jednoduché otázky. Poďme na to. Pani Anna. Pani Anna má 65 rokov. Býva v malom dome na dedine. Každé ráno vstáva o 6 hodine. Raňajkuje chlieb s maslom a pije kávu. Potom ide do obchodu. V obchode kúpi mlieko, chlieb a ovocie. Pani Anna má rada prechádzky. Po obede ide do parku alebo na návštevu k susede. Cez víkend pôjde k svojej dcére do mesta. Teší sa, lebo uvidí aj svoje vnúčatá. Výborne. A teraz odpovedz na 3 krátke otázky. O koľkej vstáva pani Anna? Čo kúpi pani Anna v obchode? Kam pôjde pani Anna cez víkend?